Škôlkári, školáci zo špeciálnej základnej a materskej školy na Karpatskej v Bratislave mali veľkú slávnosť. Prišiel za nimi obľúbený modrý havran Riko spolu so sníčkom Hugom, aby im slávnostne odovzdali vynovené ihrisko a dvor. Odteraz sa budú môcť na ňom jašiť s loptou alebo kolobežkami. Ide o prvú škôlku, ktorú vynovili v rámci spoločného projektu Modrá škôlka. Ako sami vidíte, stačí trošku hudobného podmazu a tieto deti sa okamžite hýbu v rytme. To ešte netušia, že o pár minút sa tu zjaví ich obľúbená postavička Sníček Hugo a modrý havran Riko z detskej televízie RIK. A tancu a spevu nebolo konca. V malých prestávkach ich Hugo vyskúšal z vedomostí o ľudskom tele alebo aj o zvieratách. Deti by boli spokojné už len s tancom a spevom, ale čakalo ich ešte ďalšie prekvapenie. V rámci projektu Modrá škôlka naša televízia spolu s TV RIK a pánmi z tejto kamarádskej firmy oficiálne odovzdali poukaz k vynovenému dvoru a ihrisku. No a takto sa deti vytešovali z vynovenej modrej škôlky. Ako inak, tým najprirodzenejším spôsobom, tancom. A to už sme na dvore, kde sa práve slávnostne prestriháva páska. V podstate deti sa tu nikdy nemohli bezpečne hrať. Ešte pred rokom toto bola nespevnená štrkovitá pôda a ako vidíte, dnes sa tu už môžu preháňať deti na kolobežkách. Prostredie zutulnili. Za nami sa vlastne vytvorilo také detské ihrisko, futbalové, proste na loptové hry. Opravil sa plot. Keď si to porovnáme s minulosťou, vidíme zjavné rozdiely. Z výsledku sa tešia aj dospeláci. Veľmi sa nám to páčilo všetkým, hlavne sme radi, že sa to páčilo deťom a že sme niečo pre deti dokázali urobiť. Toto bol naozaj taký pilotný projekt. Čiže podobné prekvapenia čakajú aj ďalšie škôlky na Slovensku. Anton Adamčík, televízia JOJ.